Pes je najlepší priateľ človeka. Túto vetu poznáme asi všetci, či to však platí aj naopak, o tom nasledovné prípady zrovna nesvedčia. Otrasným príkladom priateľstva človeka a psa je tento krásny psíček menom Rio. Ten od svojho narodenia strávil prvý rok svojho života priviazaný špagátom okolo krku, na čo sa už nemohla pozerať jedna slečna a situáciu nám ohlásila. My sme kontaktovali príslušné orgány, tí išli vec preveriť a zistili šokujúce informácie. Psík mal špagát doslova vrastený do krku, mal tam hnisavú ranu, ktorá neskutočne zapáchala. Regionálna veterinárna a potravinová správa psíka okamžite majiteľom odobrala a ten v zápätí putoval na operačný stôl, kde mu naši šikovní veterinári z kliniky VetGuard špagát odstránili a rany ošetrili a vyčistili. Rio teraz čaká v útulku na nový domov, kde dostane od ľudí už len lásku a pohľadenie. Očko? Toto meno dostal psík nie vďaka tomu, že má jedno oko dúhovo zafarbené, ale preto, že jedno oko už nemá. Niekto mu ho totiž vypichol železnou tyčou. Psík sa údajne už dlhšiu dobu túlal v obci Sobotište, čo sa asi niekomu znepáčilo a rozhodol sa ho zabiť kovovou tyčou. Našťastie to očko prežil a do útulku ho priniesol mladý muž, ktorý si ho všimol. Okamžite podstúpil operačný zákrok, oko však bolo nutné vybrať. Momentálne sa už doliečuje u nás v útulku a po zotavení poputuje do nového domova, ktorý má už dohodnutý. Tohto krásavca nám doviezla hliadka mestskej polície s tým, že ho odchytili v Čáčove pri Senici. To sme ešte netušili, čo nás čaká. Prvé odhady boli, že sa jedná o plemeno Cane Corso. Dostal meno Dayton a potom prišiel prvý kontakt správcu, ktorý sa takmer skončil tragicky. Zistili sme, že tento pes je agresívny, stráži si priestor okolo krku a je schopný vyštartovať a komukoľvek ublížiť. Čo sa aj stalo a nášho správcu Fera veľmi škaredo pokúsal do nohy. Prišlo na rad rozhodovanie, čo ďalej, pretože takýto pes ohrozuje život nielen správcu, ale aj všetkých návštevníkov útulku. Zvažovali sme jeho utratenie a zároveň zúfalo hľadali niekoho, kto by nám s ním pomohol. Na Facebooku sa rozbehla mohutná diskusia, ktorá však riešila veci iba teoreticky. Nakoniec prišlo k rozhodnutiu, že Daytonovi dáme ešte šancu a správca sa ponúkol, že to s ním skúsi. Je to však len dočasné riešenie a preto vás prosíme, ak viete o niekom, kto by vedel a chcel tohto psa zvládnuť, ozvite sa nám. Zároveň vás prosíme, ak máte informácie, ktoré by nám mohli pomôcť nájsť pôvodného majiteľa, budeme vám vďační. Podarilo sa nám zistiť, že údajne sa pes volá Ares, je to kríženec Rottweilera s bandogom a jeho majiteľ sa ho chcel zbaviť, lebo ho nezvládal. Pes ti bude veriť aj potom, ako si ho zradil. Túto myšlienku nájdete na našej web stránke. Vyjadruje našu snahu, aby psíci zradení svojimi pánmi mali dôvod veriť ľuďom aj naďalej.